Vždy, keď niekam cestujem, tak prvé, čo je, že hľadám, aké tam sú vegánske podniky a hneď si robím aj zoznamy podnikov, ktoré chcem navštíviť. A to je aj dôvod, prečo robím tieto videjka, aby ste aj vy mali inšpiráciu. A tentokrát sa mi podarilo celkom dosť tých podnikov z toho zoznamu aj odškrtnúť, pretože väčšinou ten zoznam zostáva taký poloprázdny. Takže let's go a poďme sa pozrieť na to, ako sa nájde taký vegán v Portoriku. Prvým podnikom, ktorý tu pre vás mám, tu máme Ocean Lab, ktorý vám rozhodne odporúčam navštíviť počas dňa, pretože budete mať výhľad na more, ktorý teda počas noci logicky nemáte, a majú tam také 2-3 vegánske možnosti. Ja som zvolila pokeball, ktorá bola absolútne výborná, ale pokiaľ budete že veľmi hladní, tak sa z toho až tak nenájete, takže je to také trošku, že menšia porcia, ale zase si môžete dať potom dezert alebo niečo také. Potom, čo sme navštívili Castillo San Filipe, tak sme si zašli na obed do pizzerie La Masa, kde mali vegánske lazanie z baklažánu. Je to také ľahšie jedlo, ale bolo to maximálne výborné. Mali taký zaujímavý aj interiér vnútri, takže sa vám tam príjemne sedelo. Ja som vyskúšala úplne výborný drink, ktorý keďže bolo fakt, že teplo, tak sa mi dostal trošičku do hlavy. Ale tento podnik, pokiaľ máte chuť na niečo ľahšie, tak vám určite odporúčam. Tretím podnikom vstúpime do ázijskej kuchyne. V prvom rade môžeme oceniť ten zaujímavý interiér. Tento podnik sa nachádza hneď vedľa nákupného centra a aj keď sa zdá byť obrovský, tak určite to nepodceňujte a spravte si rezervačku. Ako predjedlo sme objednali edamame a ja som samozrejme musela otestovať aj nový drink. Interesting. Strong and good. I will taste also the edamame. Ja sa vám do takýchto fancy podnikov veľmi rada pekne oblečím, ale slušné jedenie, to už je vec druhá. Nevadí. V každom prípade ako hlavné jedlo som si objednala tofu s brokolicou a k tomu rýžu. Ja som najprv bola prekvapená, že čo mi to priniesli, pretože to fakt nevyzeralo ako tofu, ale ako fucking chickpeas, teda cícer. Takže som z toho bola veľmi prekvapená, ale na moje prekvapenie to bolo fakt, že výborné. Boli to fakt také malé kúsky tofu, možno ešte obalované v nejakom cestičku, neviem, plus nejaká omáčka a bolo to fakt, že dobre, akurát toho bolo extrémne veľa, takže som tam fakt, že veľa nechala a nechala som si to zabaliť domov. Got the bag. I think I'm good with one. No, they give you one for rice. Do you want to separate the rice from the other one? It's okay. I don't have that much rice, so this is fun. A čo je veľmi zaujímavá vec, tak tu si to balíte vy, že vám dajú tú krabičku a dáte si to tam. Takže pre mňa to bolo úplne, že zážitok a sranda. Yes, úplne jak z nejakej dediny, keby som prišla. Síce sme boli plní, ale na dezert sa nájde miesto takmer vždy a vyskúšali sme takú portorickú typickú mňaminku, to som povedala úplne debilne. V každom prípade si myslím, že to malo byť niečo typické, pretože tam bola aj guava, ktorá je veľmi typická pre tento ostrov a boli to teda cestička plnené, ja si myslím teda, že cream cheeseom a potom tou guava, omáčkou, džemom, pastou, neviem, ale bolo to strašne moc dobré. Wow, very good. It should be guava and maybe some cream cheese. See, I'm gonna educate you on some Puerto Rican food. Jednoducho, ak máte radi ázijskú kuchyňu a budete v Portoriku, tak tento podnik sa určite oplatí navštíviť. V Café Berlín som mala možnosť ochutnať typické portorické jedlo a to je mofongo. Neviem presne, čo tam použili za náhrady. V prvom rade majú docela také zaujímavé priestory. Nenechajte sa oklamať tým názvom Café Berlín, pretože prevažná ponuka je práve typických portorických jedál a majú tam aj krásny výber vegánskych jedál. Ale čo vás určite musím upozorniť, je tak táto reštaurácia je extrémne, ale že extrémne predražená. Za 2 jedlá a 2 drinky sme dali $100 a ešte to ani nebolo také dobré, že by to odpovedalo tomu kurmanskému zážitku, takže tento podnik vlastne vôbec neodporúčam, ale to jedlo bolo, že OK, ale vlastne za tie peniaze vôbec ne. No a po tomto väčšom fiasku sa môžeme presunúť na jeden z mojich najobľúbenejších podnikov a to je HP Vegan, aka 100% Vegan. To, že ma baví hodnotiť nielen jedlo, ale aj interiér, to viete a myslím si, že tento to vyhral na prvom mieste, hlavne tá kravička, milujem. A tie nápisy, že vegan man tastes better, slay, I mean they are not playing. Ok, let's go. Takže ako drink som si objednala marakujovú margaritu, ktorá bola dosť silná. A ako predjedlo sme otestovali pizza empanada, ktorá mala úspech dokonca aj u mesožravca.
No a meno hlavného jedla po mne nechcíte, lebo to som nevedela ani prečítať, ale opäť to bolo niečo také typické, pretože tam boli plantain, vegan mäsko a vegan mozzarella plus rýža a to jedlo bolo extrémne dobre dochutené. Very good. With the cheesy mozzarella. Wow. It's very nice. Thank you. A potom sme ešte otestovali burger, ktorý bol opäť výborný a lutovala som, že som si ho nedala tiež, ale obidve jedla boli fakt, že úžasné. Like the bun is buttery and the meat like wow. Jediná vec, ktorá ma mrzí, že vo väčšine podnikov tu dostanete plastový príbor ešte zabalený v plaste, z čoho je strašne veľa odpadu, ktorý tu dokonca ani neseparujú, že vôbec tu netriedia odpad, sklo, plast, je to jedno, proste všetko ide dokopy. No a okrem interiéru veľmi rada hodnotím aj záchody, áno, veľmi divná uchýlka, ale na tomto záchode, to som ešte nevidela v živote, dámy a pani, regulérne bolo boxovacie vreco, do ktorého si môžete zaboxovať, keď ja neviem, vás naštve čašník, alebo vám nechutí jedlo, alebo ja fakt neviem, z akého dôvodu tam dali boxovací pytel, alebo pretože sú vegani agresívnejší, ako moja mamina hovorí. No, neviem, v každom prípade sa môžete vyboxovať a za mňa to bolo úplne, že super. Po návšteve mestečka Jako, ja neviem proste, jak sa to čte, jo, ale proste spravili sme si výlet, ktorý bol asi 2 hodinky od hlavného mesta San Juan, kde sme bývali. No a našťastie ma zachránil tento malý podnik, kde mali Beyond Meat. Ne, ten podnik ma zachránil, Beyond Meat ma zachránil. Amen to that. Mali výborné hranolky, výborný lychee drinčik, ten som vypila, že hneď, takže pokiaľ budete mať výlet v tomto mestečku, tak si môžete dať Beyond Meat burger. Teleportujeme sa opäť do San Juan, hlavného mesta Portorika, kde sa spoločne najmä v mojom druhom najobľúbenejšom podniku, ktorý je La Isla a má vegánske aj vegetariánske možnosti, priestory má veľmi nádherné. Ja som si dala najprv taký zázvorový shot, ale vôbec nebol silný. It's not that strong. It's okay. Potom som ochutnala aj smutičko, to bolo takže OK. But it's good. After like few sips. Ale hlavne tam mali úžasný kváskový chlebík s avokádovou pomazánkou, chickpeas, cícer, hej na to koriander, sír, neviem čo, proste bolo to fakt, že výborné. A potom, keďže to bol brunch, tak som si dala, že čaj, lievance, ktoré chutili ako mada fucking Vianoce a boli úplne, že úžasné. Tastes like the pancake. Like Christmas. Christmas? Enjoy Christmas. Plus tam mali aj bezobalový obchodík, kde predávali aj všelijaké bioveci, takže úplná topka. Ďalším podnikom je Berlingeri, ktorý má veľmi príjemné priestory. Ja som si vybrala takú zdravú bowl, kde bola zeleninka, plantain, avokádo, fazulky, taká zmes. Malo to byť zase niečo také typické. Úprimne bolo to dobré, ale nie je to niečo, čo by ma oslovilo, takže hodnotím takých 6 z 10. Ako jeden z mála čisto vegánskych podnikov je práve Bori Vegan, kde vládne taká domácka atmosféra a je tam veľmi milá obsluha, ktorá sa vás neustále pýta, že či je všetko v poriadku, či vám to chutí. No jednoducho veľmi krásny zákaznícky servis. Ja som si dala výnimočne nie niečo marakujové, chcela som skúsiť niečo iné než marakuju, tak som si dala, že papajové smoothie, ktoré bolo, no vlastne mi to len pripomenulo, že papaja je fucking tasteless, ale však nevadí. Potom som si opäť chcela vyskúšať niečo tradičné, tak som si opäť dala nejakú takú tradičnú bowl, ale to mi úprimne nesadlo, ako mali dochutené to sojové mäsko, takže to bolo také, že nič moc, ale tie tacos, ktoré sme si objednali a uchutnala som z nich, tak tie boli úplne úžasné. Boli tam 3 druhy, práve s týmto sojovým mäskom, to bolo také, že dá sa, potom fazulky a potom vegánska alternatíva tuňaka. Nie som si istá, či to mali z cíceru alebo z čoho, ale bolo to fakt, že výborné. Takže keby tam idem na budúce, určite by som volila niečo z toho vegánskeho tuňaka. No a predposledný podnik bol úplný fail, aj napriek tomu, že to bola talianská reštaurácia a bolo mi hovorené, že je to veľmi dobrý podnik, aj mali také trošičku drahšie ceny a mali tam, že dokonca vegánsku pizzu. Tak si hovorím, OK, vyskúšam vegánsku pizzu. Ibaže tá pizza bola fucking úplne odporná. To cesto bolo také nejaké celozrné, zo spodu pripálené, mučné, celé to bolo mastné a vlastne mi to vôbec, ale že vôbec nechutilo. Tak som sa snažila zjesť aspoň čo to dalo, ale proste som to nemohla ani dojesť a ani som si to nechcela zobrať domov a to je u mňa čo povedať, pretože ja len tak jedlo nenechávam, ja jedlo len tak nevyhadzujem, takže Našťastie sme mali aspoň tie tartufo fries, ktoré to docela zachránili a potom sme si ešte museli upraviť chuťové bunky dezertom a ten bol teda vegetariánsky, ale bol úplne že famózny, takže zachránil celú túto večeru. Ale stavím sa, že keby tam nejaké cestoviny alebo niečo iné, tak by to určite bolo lepšie, ale zrovna táto vegánska pizza bola, že no. Hell to the no. takže tak.
No a celé toto videjko môžeme zakončiť takou čerešničkou na torte, respektíve skôr takou zmrzlinou na torte, hej, pretože toto bola tá najlepšia zmrzlina, akú som ja v živote ochutnala, nielenže vegánska, ale zo všetkých zmrzlín, ktoré som mala, tak to bola fakt najlepšia. Poprvé, táto zmrzlináreň má úplne že obrovský výber zmrzlín, akože extrémny a dokonca aj tých vegánskych. Ja som zvolila nejakú karamelovú sušenku, ak si správne pamätám, a keď vám poviem, že to bolo v puse, hej, akože, chápeme sa. Tak neklamem, pretože to bola reálne tá najlepšia zmrzlina, ktorá proste, decka, to keby ochutnáte, tak proste, tak pochopíte. Toto je vec, ktorá mi fakt tu v Česku bude chýbať, pretože bola fakt, že deliciózna a ešte sme sa tam vrátili raz a dala som si ju znova, takže oh my god. Dúfam, že to niekedy príde aj do Prahy, pretože táto zmrzlina tutto bene, proste najlepšia. No a to by bolo z dnešného videjka všetko. Ja dúfam, že sa vám páčilo, že som vás inšpirovala nejakými novými jedlami, ktoré môžete vyskúšať aj doma, pokiaľ by ste náhodou do Portorika nešli. A pokiaľ sa vám videjko páčilo, budem veľmi rada, ak ho podporíte lajkom a komentárom. No a ja sa na vás budem tešiť pri ďalšom videjku. Čaute!